Kruh. To je geometrický objekt, útvar, ktorý ľudí fascinoval od čias starého Grécka. Odkedy si ho začali kotúľať? Čau, moje meno je Peťa Druska a dnes ideme hľadať stred kruhu. Kruhy sú v zásade všade okolo nás. Okrem toho, že Slnko na oblohe má relatívne kruhový tvar, Mesiac takisto, keď je v správnom nastavení, nejak povedané v splne, aby sme ho ako kruhový mohli vnímať. Kruhy sa nachádzajú, alebo kruhové plochy sa nachádzajú aj v hračkách. Nachádzajú sa na nich namotané rôzne veci, ako lepiaca páska, chýbajúci toaletný papier, či nejaká dóza na sladkosti, alebo nejaké dózy na rôzne sypané nápoje alebo tekutiny, čokoľvek. Proste kruhová plocha sa nachádza všade okolo nás. Fascinuje nás už veľmi dlho, pretože kruhovú plochu využívame na to, aby sa niečo dokázalo valiť. Používa sa na kolesách, teda kolesá sú kruhového tvaru. A kedysi sa používali kruhové alebo takéto valcové podvaly na to, aby sa dal posunúť nejaký ťažký predmet po nich niekde. No ale ako kruh konštruujeme? V podstate na to potrebujeme kružidlo. Potrebujeme na to kružidlo a nejaký bod. Ten bod je štandardne stred toho kruhu alebo kružnice, kde to kružidlo zapichneme tým ostrým koncom a samozrejme správnym pohybom tým koncom, ktorý píše, urobíme kružnicu a to vo vnútri kruh a tá zakrivená čiara okolo kruhu je kružnica. No ale situácia sa otáča, keď kruh už máme, napríklad túto dózu, máme tu nejaký kruh s dátumom spotreby 5.3.2021 a chceme nájsť jeho stred. V tej chvíli nám je kružidlo na dve veci. A nastáva problém. Ako nájsť stred tohto kruhu? Tak poďme na to. Najskôr dajme nejakú úvodnú úvahu, čo pri konštruovaní stredu kružnice alebo kruhu potrebujeme. Alebo čo je dobré si uvedomiť v tej chvíli. Keď máme kruh, zjednodušme ho na takúto jednoduchú kružnicu, tak tam platí taká vec, že ak si zoberieme jeden koniec, označme ho povedzme trojuholníček a ideme dookola celého kruhu, okrem toho, že prejdeme celú kružnicu, tak keď prejdeme presne do polovičky obvodu, ja neviem, povedzme sem, a nazvíme tento bod obvod deleno dvomi, tak môžeme s kľudným svedomím tvrdiť, že stred sa nachádza na spojnici tých dvoch bodov. Keď máme začiatok a polovicu kružnice, niekde tam sa nachádza stred. Zo symetrie nášho sveta, a samozrejme aj kruhu a kružnice vieme, že keď pôjdeme po obvode do jednej štvrtiny toho obvodu, to znamená niekde sem, a nazvíme ten bod jedna štvrtina, a pôjdeme ďalej ďalšie dve štvrtiny, to znamená znovu polovicu obvodu od tej prvej štvrtiny, a nazvíme tento bod tri štvrtiny, tak keď tri štvrtiny spojíme s jednou štvrtinou, tak miesto, kde sa tie dve úsečky, respektíve aj priamky, pokiaľ by sme ich predložili do nekonečna, stretnú, je stredom tej kružnice. No a práve túto symetriu obvodu my využijeme. Čo sa stane? My keď zoberieme obvod tej kružnice, povedzme táto dlhá čiara, je obvod tej kružnice. Začiatok označíme trojuholník. Jeho jednu z polovíc označíme obvod deleno 2.
teda presne tú polovicu, ktorá rozdeľuje tú úsečku vyjadrujúcu obvod, rozdelíme na polky. Koniec označíme tiež trojuholník, pretože tento trojuholník, aj tento trojuholník je ten istý, ktorý leží v jednom jedinom bode na tej kružnici. No a potom tie štvrtiny budú ležať kde? Budú ležať v polovičkách tých polovíc. Čiže tu máme prvú štvrtinu a tu máme druhú štvrtinu, to znamená, sú to tri štvrtiny obvodu. Keby sme chceli byť úplne že presní, tak tu napíšeme ešte O. Akože tri štvrtiny a jedna štvrtina obvodu. No a keď tieto dve veci spojíme dokopy, že zoberieme obvod kružnice, samotnú kružnicu a rozdelíme ten obvod na štvrtiny, tak na základe toho vieme nájsť stred tej kružnice. Poďme si to ukázať, ako sa to dá urobiť prakticky. V zásade potrebuješ na to kus papiera, buď väčší alebo menší, podľa toho, aký veľký kruhový objekt máš. Na tento asi budem potrebať ten väčší, na takýto valček asi ten menší. Vezmeme, povedzme, túto dozu a pre túto dozu ideme nájsť stred tu na spodku, pretože tam chceme, povedzme, urobiť dierku, niečo tam zastrčiť, povedzme, uchytiť a tak ďalej, ale potrebujem presný stred, aby to bolo vyvážené. No a na to použijeme kúsok papiera, nie tento, ale tento, lebo potrebujeme asi dlhší. A ja z neho odstrihnem pásik. Odstrihnem z neho pásik. A tento pásik následne omotám okolo tej dozy. Omotám okolo tej dozy takýmto spôsobom a potrebujem nejakú fixku. Tam, kde sa spája ten pásik spolu, tak samozrejme urobím značku. Takže mám poznačený obvod tej dozy. To je táto dĺžka. A idem nájsť stredy. Tu jeden stred. Urobím tam značku. A keď takto mám na polky zložený ten pásik, zložím ho zase na ďalšie polky a získam tým pádom štvrtiny. Oni nebudú úplne matematicky presné, ale budú dostačujúce na to, aby som stred tej dozy relatívne presne našiel. Takže máme takýto pásik rozdelený na štvrtiny. No a teraz, čo urobíme, je to, že ten pásik si dám takto okolo tej dozy, tak aby sa mi konce spojili a poznačím na tú dozu miesta, kde mám značky z toho pásiku. Tak, takže mám tu nejaké takéto značky. Túto, túto, túto a túto. A je jasné, že mám v tejto chvíli značky vyjadrujúce štvrtiny jej obvodu. No a zoberiem pravítko a samozrejme spojím protiláhle body a urobím zhruba okolo stredu čiaru, ktorá spája tie dva body. Prvá. A to je druhá a mám stred. Nemusím používať žiadne čísla, žiadne pravidka. Pravidka v zásade len v zmysle rovnej čiary. Žiadne kružidlo, žiadne meranie.
iba jeden prúžok, ktorý vyjadruje obvod kruhovej plochy a fixku. A to je celé. Takže ešte raz, na takomto valčeku ja už som si pripravil pásik, ktorý zodpovedá jeho obvodu a krásne takto sa tie dva konce spoja. No a princíp je v tom, že urobím polky, zohnem papierik na štvrtiny a mám jednotlivé tie hodnoty toho obvodu na tom papieriku, čiže mám tu celú časť, jednu štvrtinu aj tri štvrtiny. Takýmto spôsobom. No a teraz ten papierik samozrejme omotám okolo a na ten valček, na tú kruhovú plochu, ja teraz nanesiem jednotlivé tie moje značky z toho obvodu, z toho pásika. Takto a takto. A keď ich pekne spojím, tak získam krásny stred. Dobre, presný na takéto kutilské domáce použitie. Nemusí byť úplne matematicky najpresnejší na 13 desatinných miest, ale bohate to stačí. Takže ja to spojím na takejto malej ploche, sa to robí dosť neprakticky. Tak to idem trošku odhadnúť. Bez použitia pravítka v tejto chvíli, takže stred bude asi tu. A keď to premeriam, tak to sedí. Mám stred toho valčeku, môžem ho navrtať a viem, že nebude nejakým spôsobom vystredený. Takže to je odo mňa v tejto chvíli všetko. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, komentuj, ak máš nejaké iné nápady alebo postrehy. Zdieľaj toto video so svojimi kamoškami, kamošmi. Ak vieš, že im to môže v nejakej chvíli pomôcť. No a ak chceš pomôcť tomuto kanálu rásť, tak budem rád za každý odber. Maj absolútne matematický deň. Čau.